Druhým kolom pokračovali aj súboje československej MOL-ligy Hádzanárok. Majster z Michaloviec sa v úvode novej sezóny zatiaľ trápi, keď prehral aj druhý zápas, tentoraz doma s Kynžvartom 27-30. Hosťujúce hráčky pod vedením slovenského trénera Sabatku odštartovali výborne a za stavu 3-6 si vzal domáci kormidelník Peter Kostka prvý timeout. Ani ten ale jeho zverenky nenaštartoval. Tesne pred prestávkou narastol náskok Kynžvartu na 17-9. Na polčasových 17-11 skorigovali Popovcova s Wollingerovou. Po zmene strán majsterky zabrali, no štvrtý celok uplynulej sezóny mal priebeh neustále pod kontrolou. Po trojgólovej šnúre v 46. minúte Juventa dotiahla na 4 góly, viackrát dokonca na 3, ale na zvrat to jednoducho nestačilo. Michalovčanky zrádzala koncovka, keď si dokázali vypracovať vyložené šance, ale ich snahu zastavila často konštrukcia kynžvartskej brány. Napriek enormnému úsiliu v závere Juventa podľahla na domácej palubovke Kynžvartu 27-30, čo znamená, že úradujúci víťaz MOL-ligy a majster Slovenska zakopol aj v druhom zápase novej sezóny. A vstup do nej si určite predstavoval inak. Najlepšou strelkyňou duelu bola 10-gólová Veronika Dvořáková. V drese Juventy vsietili po 4 góly Bibiana Štefaníková a talianska posila s rumunskými koreňmi Kristina Gyorge. Vicemajster z Dunajskej Stredy cestoval do Poruby, kde narazil na ďalší víťazný celok z prvého kola. Mimoriadne vyrovnaný súboj nakláňali mierne na svoju stranu Debreho zverenky, no v polovici polčasu sa karta obrátila a slovenský zástupca doťahoval, ale nedarilo sa mu vyrovnať. Domáce hráčky odchádzali do šatní s náskokom 4 gólov. Po prestávke však Dunajsko-Strečanky pridali plyn, najmä duo Horňák-Juhoš, ktoré nastrieľalo do siete Poruby do vedna 18 gólov. Panna Horňák bola s 10 presnými zásahmi najlepšou strelkyňou celého duelu. Pohodlný náskok domácich z prvého polčasu sa začal pomerne prudko stenčovať a v 41. minúte bol stav vyrovnaný. Na 20-19 zvyšovala Farážová, ale bolo to posledné vedenie Poruby v zápase. Rýchlonoha pravá krídelnička Kata Juhoš bola jednoducho nezastaviteľná a najmä jej zásluhou sa Dunajská Streda dostala do 6-gólového náskoku a hoci to hosťujúce hráčky nedokázali po celý čas udržať, dal im v konečnom účtovaní obrovskú výhodu a najmä psychickú pohodu. V závere ešte ostravský tým tlačil a pripravil slovenskému súperovi horúce chvíľky, ale ten ich ustal a zaslúžene triumfoval už v druhom zápase v novom ročníku, tentokrát 28-24. Tretí sobotnejší súboj druhého kola postavil proti sebe dva slovenské týmy, Stúpava cestovala do šale a nezačala vôbec zle. Vyrovnaný prvý polčas dostal Trhliny až v závere, po štvorgólovej šnúre domácich, poháňaných najmä Vargovou. V čolove zverenky v tlaku nezastavilo ani vylúčenie Matušincovej a úvodnú 30-minútovku vyhrali 16-11. Hneď po zmene strán síce nepremenila sedmičku Jagodič, ale zverenky trénera Olšavského zbrane neskladali ani náhodou. Naopak, sériou troch presných zásahov v rade sa priblížili na 3 góly. Postupom času sa iskrilo na oboch stranách častejšie a vylúčenia pribúdali. Stúpava dokonca prišla o Grificovú v 43. minúte. Rozhodujúci úder zasadili šalianky svojim súperkám 11 minút pred koncom, keď do útoku zavelila skúsená Variašiová a následnými 4 strelami v rade viedli presvedčivo 26-18. V závere Stúpava korigovala niekoľkými peknými gólmi, no na zvrat to už nestačilo. Na konečných 32-24 upravila v závere najlepšia strelkyňa celého duelu Mária Holešová, ktorá potom, ako chcela s hádzanou skončiť, sa vrátila zo zahraničia domov a ukazuje, že stále má čo ponúknuť. Šali nastrieľala 8 gólov. V domácom drese sa opäť zaskvela talentovaná spojka Olivia Ščípová, autorka 7 presných zásahov. Šala tak má rovnako ako Dunajská Streda po dvoch dueloch plný počet bodov a v tabuľke je druhá za mostom, tretia je práve Dunajská Streda. Súboj dvoch slovenských neporazených tímov budete môcť sledovať naživo už v stredu na obrazovkách športu v rámci Nike Palubovky.